A v tejto chvíli sme si počuli ten profil Moniky Koklíkovej z Victory Gym Trenčín. 11 víťazstiev, 4 prehry na svojom konte. Absolutný miláček domáceho publika prichádza do ringu. Monika na to, že zápasí naozaj krátku dobu, tak hlavne trenčianske publikum si ho veľmi, veľmi obľúbilo. Mal sebou mnoho ľudí, mnoho fanúšikov, čo je super, čo je výborný základ do budúcna. Sa s Monikou osobne spoznal priamo v gyme? Áno, ona prišla na nábor a ja som vlastne dostal hneď do rúk. Začala podľa mňa trénovať. Už si vykoval fighterku. Dúfame, že budú sú šampiónci. V každom prípade tie proporcie zápasové na to určite má. Pozrieme sa na to už v tomto zápase na Muay Thai Evening 6 proti českej borkyni. Viditeľné obrazovka v Slovách sportu sú našim priaznivcom a samozrejme ľuďom, ktorí obľúbujú Muay Thai na Slovensku. Známe už nejaké tie ženské mená, ale zatiaľ to vyzerá na najznámejšiu a slovenskú Muay Thai zápasničku a je ňou Lucia Krajčovič. Tak je. O nej sa veľa píše. Zápasnička na Slovensku, má mnoho paskov, mnoho skalpov. Naozaj má dominantné postavenie v ženskom Thai boxe na Slovensku. Takže určite je ísť v koho šlapajách. Tak je, určite, hej. Keď Monika už má pár sparingov s Luciou, pre Moniku to je len výborná škola s takou fighterkou ako Lucia sparovať. Lucia obľubuje ten statickejší a pohyb ringu, dá sa povedať, že si kontroluje svoju pozíciu. Taká tá thajská škola typická. Monika navrde tomu je za skôr taká pohyblivá, viac o to pohybuje. Pekne kope. Veľmi, veľmi sympatické, presné údery. A ten zadný direkt si myslím, že Monika Trávničková len tak vykryla. Výborná práca to predo nohou, kde dokáže ten high kick kopnúť z ničoho nič. Si dodáme, že Monika Trávničková prichádzala z Vagabond Gym na Česká republika. Monika Koklíková, Victory Gym, Trenčín. Monika Trávničková viac taká statická súperka. Sa snaží tlačiť. Monika Trávničkovi vychádzajú celkom začala tvrdé low kicky. Naša Monika viac komplexná. Ide cez ruky, zakončuje nohami. Pekný, aktívny klinč od obi dvoch báb. Opäť ale aj v tom ženskom thaiboxe tá výška si myslím zatiaľ stále dosť dôležitým faktom. Ja si myslím, že určite, keď je zápasník ťaží zo svojej výšky, tak je to vždy len výhoda. Thaibox po plným thaiským pravidlám je určite, tam tie lakte ešte dobia veľkú výhodu. Dá sa povedať, že jedným z takých výškovo zaujímavých zápasov alebo najzaujímavejších zápasov posledného obdobia bol určite zápas Benko Halada. Tam tie výškové rozdiely nie sú vôbec veľké a obaja ťažia zo zápasu a najmä vďaka tej svojej výškovej preváhe, ale... Tak to hlavne aj s tými, že chodia obidvaja hlavne plné tajské pravidla, kde dokážu skrátiť vzdialenosť na tie lakte, kde super aj nemôže ísť poriadne do boxu, lebo sa otvára. Chlani to vedia z toho ťažiť. Monika zatiaľ dynamický prejav, odvážny prejav a dá sa povedať, že zatiaľ veľmi presný prejav, čo si myslím, že je dosť dôležité aj pre rozhodcov. To prvé kolo bolo v takej takmer až jednoznačnej režii domácej fajterky. Myslím, že ešte také opatrné kolo od Moniky vie ukázať viac, čo dúfam ukáže aj v druhom kole, ako uvidíme. A teraz Monika zaskočila ďalšiu Moniku Trávničkovú. Myslím si, že tu mohlo byť aj počítanie, lebo bola to naozaj presná zadná. Zadný direkt. Na bradu. Superka padla na zadok. To
Takže oj, pekne ostré kolena, zadný háčik. Za pekne lakeť na vzadu superky, ktorá by som pocítila ten lakeť. Mám pocit, že sa začínala mať tam už zápas. Tam už to lietalo. Tam bol zakytený low kick. Tuším, aj keď low kicky sa moc nechytajú, ale ten sa môžu, zakytený. Tajboxe sa môžu chytať, v kanotke nie, takže... Takže Monika to pekne urobila, prebrala tvrdým high kickom, kde ostala mierne otrasená, je superka. Už som ani nemyslel tak zo strany pravidiel, ale možno nejakých zákonitostí, ktoré niektoré gymy obľubujú. Ja osobne, keď som trénoval, tak mi bolo zdôrazňované, aby ten low kick nebol za každú cenu prichytený, aby som sa nesnažil ten low kick blokovať rukou, zachytiť ho, ale dá sa povedať, že ak je ten low kick posielaný nižším bojovníkom, tak musí tú nohu vytočiť vyššie a tým pádom mu sa to dá. Tak je to pravda. Tak zvláňa to gymu, na akej filozofie je začínači na tom vecholandskom štýle, kde tie nohy nebudú chytať, bo na tej tajskej škole, kde tie nohy aj chytajú, preberajú. My to skôr skúsime miešať, občas chytáme tie nohy, občas robíme viac tie bloky. A Monika to pekne urobila, chytila nohu, prebrala tvrdým high kickom. Myslím, že toto kolo odosť jasnejšia preváha od Moniky. Bolo tam vidno pár úderov, kde superka naozaj nebola ďaleko od KO. Chytila tie high kicky, ten lakeť, výborný box. No a tu si práve ty s Monikou rady, ako pokračovať ďalej v treťom kole. Ktoré už máme k dispozícii k náhľadu teraz. Pekne tvrdé low kick od Moniky. Pekná predná ruka, rýchle ruky má. Monika v tržom kole ukazuje, že má naozaj výbornú kondíciu, dokáže... Ruky má stále tvrdé. A opäť parádna práca v klinči, kde si Monika našla priestor na ten lakeť a opäť našla tvár svojej superky. Dá sa povedať, že trávničkovi už dosť často padajú ruky, okamžite ako inkasuje prvý kontakt, tak je spadnú ruky a to je práve ten moment, kedy sa naskytne možnosť kochlíkovej útočiť na hlavu. Ak si to všimneme možno ešte aj teraz. Ja mám pocit, že už v tom druhom kole už... Trávničkovi akoby vypustila. Tak, že sa zlomila v psychike. Že už je to prehraté. A výborný toto backfist. Bola presná rana. Ne. Trávničková ďalej pokračovať nebude. Bola tam 8 sekundovka. Jozef Klein sa rozhodol, ako sa rozhodol, že superka už nie je pripravená pokračovať boji. Je to naozaj výborný úder, výborne načasovaný back. Je naozaj Monika má na to oko, má na to timing. Vie to robiť aj na sparingu, robí to aj v iných zápasoch a teraz je to vyšlo úplne naprosto perfektne. Našla pradu superky. Krásne KO, myslím, že zatiaľ určite KO večera, úder večera. Monika Choklíková víťazí v tomto zápase číslo 8. A my už sa presunieme.